Hello. Včera som bol na tetovaní novom. A v štúdiu sa zjavil niekto, ktorý by sa tam naozaj nečakal, prišiel sa tam tetovať. A bolo to čistý chov. OK, čistý chov. Prečo vám to hovorím v súvislosti s rozbalovaním nejakého mikrofónu streamerského? Samozrejme, bola to dlhá session, sedeli sme tam v podstate celý deň. On vo vedľajšej miestnosti a vo svojej taterky. Ale keďže ja mám vulkánsky sluch, tak som presne počul, o čom sa rozprávajú, aj keď to asi nie je slušné. Ale ja vám vypichnem len jednu časť. Človek, ktorý pod členom názov stavby, alebo stále je hudobník na Slovensku, za mňa veľmi rešpektovaný. Akokoľvek nie mediálne, možno v súčasnosti tak tlačený, ale u mňa je to práve ten starebný kaneň slovenského hiphopu a slovenského rapu, tam povedal jednu vetu. A ja som si na ňu spomenul potom, keď som si dneska, keď nahrávam toto video, pripravoval unboxing nového ROG mikrofónu Karnix, som si spomenul, že sakra, to sa dá naroubovať na hardware všeobecne. Čistýchov povedal, že dneska vám stačí naozaj 200 až 300 eurový mikrofón, môžete nahrať album, ktorý prerazí na konkurenciou nabitej scéne. Ja som sa potom na tým zamýšľal a hovorím, koľko mikrofónov si Filip recenzoval za posledné 2 roky. Bavím sa o kondenzátorových, stojanových mikrofónoch, ktoré si teda môžete dať niekam na nejaké rameno alebo položiť na stôl, nahrávať podcasty, nahrávať hudbu alebo streamovať. Koľko takých mikrofónov som ja za ten čas myslíte recenzoval? Naozaj 110. A vo finále, keď si povedzme nejaký priebeh tých recenzií, tak tá kvalita bola vždy hodne vysoko. A potom tu máte špecifické značky, ako napríklad ROG, aj Kynix, a poviete si, OK, ja od ROG, respektíve od Asusu, vždy očakávam nielen kvalitu, ale brúsenie toho diamantu, hej, čiže máme nejaké skúsenosti, máme nejaké produkty, hovorím teda špeciálne o ich notebookoch a laptopoch, a tie sa snažíme pomocou nejakej evolučnej linky tlačiť čo najvyššie, čo nám technológia dovolí, a ponúkať svojim zákazníkom naozaj nielen kvalitné produkty, ktoré po dvoch rokoch nehodíte do koša, ale výkonnostne zrovnateľné s akoukoľvek konkurenciou a súčasne tam dávať nejaké to svoje know-how, toto ROG vždy vedelo. A keď som sa tak sa potom zamyslel nad tým, čo hovorí čistý, a potom si robil nejakú retrospektívu vlastných testov, tak si hovorím, OK, idem zajtra rozbalovať, že to už bolo naplánované dlho, idem zajtra rozbalovať nový mikrofón od nich. Ja chcem vedieť, čo je tam to najviac, keďže ROG to tam určite dal. Dneska si to možno nepovieme úplne do detailu a možno hej, keďže je to unboxing na prvú dobu. No ak to neodhalím dneska, tak ja to potom odhalím v tej recenzii. Čo je tam to najviac? Čo je tam to, čo ROG vždy dobre vedelo? Alebo čo Asus sam o sebe vždy dobre vedel? ROG Kynix. USB gaming mikrofón. To je napísané na krabici. To, čo je napísané na krabici, je jedna vec. To, čo je realita, je druhá vec. A potom to, čo vidíte za mnou, to není televízia od ROG, aj keď možno aj také raz budú, oni zatiaľ majú aj monitory. Ten nový OLED model od Samsungu, ja viem, že teraz robím úplnú odbočku, ale všimnite si niečo na tej obrazovke. Nový OLED od Samsungu, hej, ešte tu je štítok 2024. Všimnite si niečo, čo by v súvislosti so softboxom, čo je obrovské svetlo, ktoré je tu predo mnou, opreto o ten OLED panel malo robiť. A nerobí. Čo to nerobí? Robí to odblesky. To je veľmi, veľmi revolučná vec, ktorá aktuálne prichádza na trh, môžete si už túto telku kúpiť. Nové OLED modely od Samsungu majú matný povrch, ktorý eliminujú akékoľvek odlesky, či už od okien, alebo od svetiel a podobných záležitostí. Takže veľmi praktická a užitočná vec, o tom budem hovoriť zase v ďalšom teste. Ja vždy testujem simultáne veľmi veľa produktov a preto takáto odbočka, ktorú ste asi nečakali. Späť ku Kynixu. Chcel som bielu verziu, ROG sa ma priamo pýtalo, respektíve Asus sa ma pýtalo, akú chcem. Čierna, biela, rozhodne biela. Na promo fotky sa vždy viac hodí biela. A u tohto kondenzátorového mikrofónu, ktorý má už v základe ten stojan, bude tá biela na tých fotkách vyzerať naozaj lepšie. Takže takto vyzerá nový ROG Kynix stolový mikrofón s silnou kolískou, vďaka ktorej počas podcastov môžete mlátiť do stola, kde je ten mikrofón položený, a netvrdím, že tie zvuky z toho echa nebudú počuť, ale budú počuť oveľa menej alebo menej výraznejšie, než by to bolo pri normálnom uchytení. Zo zadnej strany sa nachádza vstup pre USB-C kábel, rovnako tak je tam pre audio, pre sluchátka, tak aby ste si svoje aktuálne nahrané audio alebo aktuálne live nahrávané audio vedeli čeknúť aj v rámci kvality cez sluchátka. Podný stojan
je opatrený logom ROG s výstupkami. Takže hovoril som o tom know-how. To know-how, alebo respektíve to je pridaná hodnota v podobe Asusu na prvý dotyk je rozhodne v kovovej základni, v dizajne, ktorý pri KNX-e je špecifický, o tom sa s ním musíme rozprávať. Keďže parametrovo, keď sa na to pozriem a porovnám to práve s inými produktmi, či už tejto cenovej relácii, toto je 200-eurový mikrofón, alebo pár tých 10-eurú hore-dole, či v tejto cenovej relácii mala konkurencia v niečom navrch, v rámci spoľahlivosti, v rámci funkčnosti, aké si to osobne nemyslím, alebo či ROG v tomto spracovaní, konkrétne v mikrofóne KNX, opäť tvrdí muziku. Doslova povedané. Takže takto vyzerá ROG KNX po zapojení do USBčka, RGB, svietielka sú schované práve do tej kondenzátorovej objímky, tak aby to malo patričný efekt a po stlačení mute tlačidla sa RGB efekt prepne do takej červenej bojky, hej. Aby speaker automaticky vedel, že momentálne snímaný zvuk sa nekoná. Uvidím, či ROG, a toto hovorím akokoľvek som si to nezistil, ROG KNX spolupracuje s ROG softverom, ja predpokladám, že áno, a práve tam by sa mali dať nastavovať rôzne farebné profily, či už si chcete vybrať jedno liatú farbu, alebo zvýšiť frekvenciu prepínania farieb, alebo čokoľvek ohľadom RGB diskotéky, ktorú hráči stále tak milujú a aj u produktu ROG vyhľadávajú. Možno by bolo krajšie, keby to logo ROG práve tu vygravírované. Na prednej časti bolo tiež podsvietené, ale to už len taký detail. Viac o kvalitách tohto mikrofónu vám poviem v dlhotrvajúce recenzii, keďže na rozdiel od iných ja týmto produktom dávam aspoň mesiac. Nahrávam na nich či už nejaké audio, ktoré potom používam inde, ale samozrejme aj porovnávam s inými mikrofónmi, ktoré mám už v redakcii alebo ktoré som už predtým testoval, aby som vedel, či sú tam nejaké zásadné odchýlky alebo sa to nesie viac menej na tej istej vlne, ako som povedal. U ROG, a teraz sa budem zase opakovať, očakávam niečo navyše, že uvidíme, či KNX to niečo navyše dodá, alebo či sa kvalitatívne poniesie na vlne konkurencie a jediným, či sa bude chcieť odlíšiť, je práve online design. OK.